Nezamestnaní v Ránkovciach pri Košiciach na aktivačných prácach nepracovali tak, ako by mali. Náhodná kontrola z úradu práce zistila, že takmer 100 z nich na pracovisku chýbala. Na pol roka preto prídu o aktivačný príspevok. Neohlásená kontrola aktivačných pracovníkov v Ránkovciach zaskočila, väčšina z nich vtedy sedela doma. Obec nepredkladala úradu pravdivé informácie o účasti uchádzačov o zamestnanie na aktivačných činnostiach. Kontrolóri zistili, že takmer 100 nezamestnaných do práce v ten deň ani nenastúpilo. Prečo nepracovali Rómovia? Pracovali, ale to... Nebudem sa vyjadrovať nejak raz. Nezamestnaní tvrdia, že chcú pracovať a že aj poctivo pracujú, no rozdelení sú vraj na skupiny a poriadok po dedine robia na striedačku. My sme mali odrobené pondelok, utorok. Aj sám starosta napokon potvrdil, že aktivanti riadne pracujú, no chybu vraj urobili pri evidencii ich dochádzky. Bola chyba v evidencii. No. Nebolo to tým, že by sa im nechcelo pracovať? To s tým nebolo nič spoločné. Kontrolóri boli ale nekompromisní, počty nesedeli a tak aktivačné práce v tejto obci teraz na pol roka zastavia. Úrad môže uzatvoriť s obcou novú dohodu až po uplynutí 6 mesiacov. Spolu takmer 200 ľudí v hmotnej núdzi tak mesačne príde o aktivačný príspevok vo výške 64 eur. Z čoho máme žiť, keď nebudeme robiť túto aktivačku? Aby v obci zvládli aspoň jarné upratovanie, starosta si bude musieť niekoľko ľudí najať cez menšie obecné služby, čo ale zaťaží aj obecný rozpočet. Kontrolóri z úradu práce budú v neohlásených návštevách obcí pokračovať, kontrolovať už ale nemôžu malé obecné služby, ktoré sú čisto v réžii starostov. Z Ránkoviec Martin Jedinák, televízia Markíza.